dávam spiatočku a hodnotím rok 2023 od začiatku až po koniec. Súkromne aj kariérne. Dostali sme dosť pochmúrnu prognózu od médií, ale stále je to o tom, ako sa vy rozhodnete. S týmom sa nám podarilo urobiť obrat vyše 500 000 eur. Pridalo sa k nám vyše 130 distribútorov a celkovo sme našim spolupracovníkom vyplatili vyše 250 000 eur na províziách za rok 2023. V januári zázračne takmer celý svet žije zdravo. Urobili sme novoročné turné o systéme zdravia a poskytli sme ľuďom informácie o príčinách chorôb v rámci fyzického tela, komplexnej očisti organizmu a dodržiavanie 5 pilierov životosprávy. Nový rok som odštartoval na veľkej obrazovke a mohli ste ma vidieť napríklad aj na týchto dvoch billboardoch. Koncom mesiaca sme organizovali dvojdňovú vzdelávaciu konferenciu s cieľom prebrať zodpovednosť a stať sa nezávislým v rámci zdravia a bohatstva. Následne vo februári sme za odmenu išli na firemnú dovolenku. Spoločnosť, ktorá nás zastrešuje po produktovej stránke, nám zaplatila luxusnú dovolenku aj s lyžovačkou. Treba si správne vybrať tím, za ktorý chcete kopať. V marci, keďže bol veľký dopyt, robili sme ďalšie prednášky o systéme zdravia. S našim tímom a fantastickými spolupracovníkmi sa neprestávame vzdelávať a pracujeme na sebe a zúčastnili sme sa viacerých vzdelávacích tréningov. Splnil sa mi jeden z mojich snov a to bolo ísť lyžovať do Alp. Zbalili sme lyže, prepchali auto a vybrali sa na 12-hodinovú cestu na Kronplatz. Bolo to trochu lepšie ako lyžovanie na Telgarte. No a sme majstri využívania príležitostí. Od nášho miesta sme mali Benátky náskok. Tak sme si tam odskočili. Môj osobný dojem je raz a stačilo. V apríli ma nohy zaviali opäť do Talianska. Koniec koncov tam končia všetky cesty. Navštívili sme Miláno, Michelinskú reštauráciu s 8 chodmi. Stávali sme tam 4 hodiny a verte, že sa ťažko odchádzalo. Klient programu bolo Lago di Como so svetoznámou vilou, kde napríklad oslavoval svadbu aj zakladateľ Spotify. V máji sa mi splnil maličký sen a to bolo stretnúť sa naživo s mojím veľkým duševným učiteľom a pomocníkom Paľom Baričákom. Bolo mi cťou natočiť s ním podcast. Filozofiou našej firmy je vzdelávať ľudí o zdraví a bohatstve. My o tom však len nekecáme, ale aj to robíme. Aby to bolo uskutočniteľné, potrebujete na to vedomosti a zvýšiť si svoje poznanie. Preto sme organizovali už druhú firemnú konferenciu FG Academy. Koncom mesiaca som si povedal, že bolo dosť staré klasiky. Zrušil som si podnájom a presmeroval som svoje pôsobisko do Španielska. Tapas, sangria, cerveza či fiesta ma nezlomili. Udržal som si chladnú hlavu. Prepol som podnikanie na online verziu a intenzívne som pracoval. Na tieto 2 mesiace určite nezabudnem a môžem povedať muchas gracias. V našej firme sa konštantne darí. Vytvorili sme pevné korene, poctivo sa vzdelávame a ako my hovoríme, pracujeme FDK furt dokola. Tieto okolnosti mi dovolili kúpiť si nové auto. Mal som ho v merku už vyše roka a nebolo to jednoduché. Po naučení, ktoré mi z toho vyplynulo, bolo to, že my vždy dostaneme to, za koho sa považujeme a ako vnímame my samých seba. V auguste predo mnou stála výzva. Viesť 3 Tatranské štíty za 3 dni. Noc sme strávili na horských chatách a s plusgermi a otlakmi sme to dokázali. Ten pocit naozaj stál za to. Organizovali sme pre členov našej komunity Zdraví a bohatí rodinno-športový deň. Perlou bol vegánsky bezlepkový guláš. Užili sme si deň v krásnej prírode, nezabudnutelnej atmosfére pozitívnych ľudí a opäť sme utúžili naše priateľstvá a vzťahy. My vám nedávame rybu, ale učíme.
vás chytať ryby. Preto sme usporadali už tretiu vzdelávaciu konferenciu FG Academy. 2 dni nadúpané informáciami o tom, ako sa uzdraviť a ako prebrať zodpovednosť za svoje zdravie a peniaze do vlastných rúk. Odovzdali sme certifikáty najšikovnejším spolupracovníkom, odmenili sme najaktívnejších členov a manažéri a lídri rozprávali svoj úspešný príbeh. Keďže sme si správne vybrali tým, za ktorý budeme kopať, firma nás opäť odmenila dovolenkou na Malte. Vytancovali sme zo seba napätie, stres a nabrali sily na posledný kvartál roku. Natočili sme rozhovory s uzdravenými klientmi. Sú verejne dostupné a nájdete medzi nimi ľudí, ktorí sa uzdravili z rosacei, laktozovej intolerancie, menopauzy, atopického ekzému, histaminovej intolerancie, psoriázy, tetánie a ďalších chorôb. Najlepšie na tom je, že títo ľudia nadobudli nové poznanie a zmenili sa. Odstránili si príčinu a majú zodpovednosť vo svojich rukách. Keďže na Slovensku sa teplo a slnko vytratilo, rok sme zakončili v Dubaji. Chcem vám povedať, že majte svoje sny, priatelia, a uverte im. Je to až neuveriteľné, ale pred 4,5 rokmi som pracoval ako čašník. Robil som ho však iba 3 dni, pretože potom som dostal silné znamenie v podobe choroby. Už som sa tam nevrátil a začal som na 100% podnikať. Všetko, čo si viete predstaviť, môžete aj uskutočniť. Potrebujete tomu uveriť a vzdelávať sa. Ďakujem za všetko, čo mi bolo umožnené zažívať. Prajem si, aby som počas dňa zažíval čoraz viac pozitívnych emócií a čo najmenej tých negatívnych. A toto isté, priatelia, prajem aj vám. Teším sa na rok 2024. V januári budeme robiť prednášky o systéme zdravia v Bratislave, Nových Zámkoch, Košiciach a 27. a 28. organizujeme opäť našu dvojdňovú FG Academy. Táto konferencia bude aj v máji, aj v septembri. Samozrejme, cez leto opäť organizujeme aj náš rodinno-športový deň, takže ostaňte s nami.